dám do nej vtáka, proste vieš, a pekne ak budem držať tú jeryťku, takto, v rukách, proste, takto, tak proste si ju budem takto dávať, vieš, a úplne, že proste ja úplne budem mrtkať, vieš. Bože, ja si musím takýto nahrať ten... Dobre, že nevidíš stream teraz ináč, lebo som sa normálne postavil, som to napodobňoval na streame. Bože, fakt, ja som to stínul. Na streame. Ti dám penis pred ústa. A ja a tak ťa zobudím. Ja to raz vyskúšam, to ti hovorím. Ja raz vyskúšam. Ja to vyskúšam, ty budeš spať a ja ti dám normálne cykulu proste do huby. A že čo budeš, ale keď kusneš, ty vole, tak... No, asi hej. Tak ako postav si, ako, že ako buď ako u streamu, ako. Myslíš, že seš on, že seš ako v robote. Nenapíšte niečo v zmysle umri, skap a podobné pičoviny, dobre? Hyeny pojebané, ktoré nemajú nárok ani len na život. Lebo je to hnusné, je to vulgárne a je to ponižujúce a kokot najviac. Ale nie ako pre toho druhého človeka, ktorému to píšete, ale pre toho... pre ňo proste, ten čo to povie, tak to je proste podľa mňa chudák. Hyeny pojebané, ktoré nemajú nárok ani len na život.